Vážení priatelia, Čajky aj Partizánov, vítam vás tu na platno na našej zamestnaneckej party. Toto je Peter, toto je náš šéf, Peťo, poď sem k nám. Prvé také malé video pre fanúšikov tvojich podnikov. Povedz nám niečo o Blatnom, čo nás tu dneska čaká, čo budeme robiť. V prvom rade Blatné je moje detstvo, tu som vyrastal, hej. Môžete skúsiť lyžovanie, teraz štartuje vicemajster sveta. Wakeboarding, môžeme tu robiť jazdu na vlne, na veľkom surfe, kanoe, čokoľvek je tu ako free time zóna. Hej? A tu sú samozrejme grilling a všetko ostatné, čiže zamestnanecká party 2013. Pozdravujem svoju manku, šmajdovú manku a bude to super. Nedaj sa! Toto je naša mama Almázia, alebo Ivanka. That's me. Ivanka, povedz, čo to obnáša zorganizovať toľkoto ľudí a takých hlúpých ľudí, ako sme my? Tak táto vec vôbec nie je zložitá, keďže ľudia sú menej inteligenčne na tom, tak dá sa to úplne jednoducho s krikom. Ja by som vám rád predstavil aj človeka, ktorý to celé bude točiť. Toto je náš kameraman Pepe. Pozdrav sa. Čaute. Pravdepodobne to bude celé aj strihať. Takže sa tešíme, bavte sa, my sa bavíme a vidíme sa. Čau. Woke up in mid-afternoon, 'cause that's when it all hurts the most. I dream I never know anyone at the party, and I'm always the host. If dreams are like movies, then memories are films about ghosts. Can never escape, you can only move south down the coast. Vystihni jedným slovom Miša, prevádzkara z Čajky, jedným slovom teraz. Trpazlík. Caligula. Mega frajer. Hobbit. Kokotko. Straty a nálezy. Malý. Silný napoleonský komplex. Tu je to nářez. Printer, jam.